Milí diváci televízie Levoča, vítajte pri poslednom augustovom vydaní Levočského týždenníka s poradovým číslom 34. A hneď na úvod krátky prehľad toho, čo v ňom dnes uvidíte. Pri pamätníku oslobodenia v Levoči sa konal pietný akt kladenia kytíc, v ktorom si obyvatelia a predstavitelia miestnej i štátnej správy pripomenuli 80. výročie Slovenského národného povstania. Ďalšiu významnú udalosť v dejinách hnídajšieho Československa si neformálnou besedou v knižnici Jána Henkela pripomenuli jej účastníci augustovej udalosti roku 1968. Necelý rok po kolapse mosta cez Levočský potok v mestskej časti Levočská dolina začali práce na výstavbe nového mostného telesa. V druhom návrate k tajomnej Levoči vám priblížime podujatia, ktoré čakali na jej návštevníkov v sobotu, posledný deň tohto už viac než 20-ročného letného kultúrneho festivalu. Tohtoročný karpatský remeselný trh ponúkol pestrú paletu výrobkov až 32 druhov remesiel, ktoré prišlo do Levoče prezentovať i predávať viac než 200 remeselníkov a umelcov zo Slovenska, Česka i Poľska. Už tradične si na svoje prišli aj milovníci dobrého jedla, nápojov a všakovakých sladkých pochutín. Pohodlne sa usaďte, začíname.